Čaute, máme tu ďalšie video zo série základov a tým budú kopy. Presujeme sa už na kopy a budú to round kicky. Round kick je v Thai boxe najzákladnejší kop. Dobre, ten keď sa naučíte správne, veľmi podobný je aj low kick, aj high kick. Čiže ideme hneď na to. Zase začíname v postoji, to máme stále rovnaké. Teraz najprv vám vysvetlím zo pár vecí, ako to vyzerá ten kop, čo musíme robiť a potom vám ho ukážem. Dobre, čiže mám ruky hore, na tej prednej nohe budem kopať zadný round kick. Čiže na prednej nohe si mierne nakročím, aby som chytil ten švih do toho. Dobre, čiže mierne spravím taký nákrok. Na tej prednej nohe budem stále hore na špičke. Dobre, aby ma pustila tá rotácia. To je veľmi dôležité. Čiže na prednej nohe robím mierny nákrok a idem hore na špičku. Čo robím rukami? Predná ruka je hore stále a zadnou rukou si mierne pomáham do švihu, hej? Čiže robím toto tou rukou, dobre? A keby s ňou švihám. Nešvihám si ňou až tak, že v podstate to rameno ma ťahá dozadu, lebo tým pádom moje bedro poje dopredu a moje rameno ma bude ťahať dozadu a chrbtica mi robí to, že vrch ide tam, teda vrch ide sem a spodok ide sem, čiže v podstate je to taká nie úplne dobrá poloha pre chrbát a nechceme to v podstate. Ja chcem celý sa pretočiť, keď udierate bejsbolovou pálkou alebo proste sekáte mečom, dobre? To je v podstate kop. Čiže robím na prednej nohe nakročím, idem na špičku, pretáčam sa, rukou si pomôžem a vlastne tou nohou neidem ako s hokejkou, že celý čas je vystretá tá noha, ale idem, že je pokrčená mierne a potom začnem vystriať ku koncu to koleno, ako by dopadá tá noha. Čiže pôjde to, že hop, hop, hop a tu ju začnem vystierať. Dobre? Čiže bude to, že hop a späť. Dobre? Keď to robíte do vzduchu, robíte to takto, že sa necháte tým pretočiť, naučíte sa týmto, že nebudete zastavovať ten round kick. My nechceme kopať takto round kick, my chceme prekopnúť a v podstate nechať sa prerotovať. Dobre? Čiže hop a snažte sa stále kúkať ako keby na supera a vrátiť sa do postoja. Dobre? Neučte sa to, že kopnem a otočím sa a som zrazu chrbtom superovi. Dobre? To sa neučte hneď do začiatku. Čiže som tu, hop a späť. A samozrejme zase výdych do každej tej techniky a to bedro pretáčam. Dobre, tá noha není hore, ale ide v podstate tu, jak keby hop. Dobre, čiže idem, že hop, pretočím tú pambu v tele. Čiže hop, kúkam sa, otočím sa, postoj. Zase hop, kúkam sa, otočím sa. Výborne, toto je round kick. Zo zadnej nohy, z prednej nohy je to veľmi, veľmi podobné s tým, že sú dva spôsoby, ako sa to naučiť. Môžete skúšať aj jeden, aj druhý a uvidíte, ktorý vám na začiatku bude sedieť lepšie. Prvý spôsob je taký, že úplne vymením postoj a v podstate to isté budem robiť, len mám opačný postoj, aby bola tá noha vzadu. Hej, čiže úplne nakračujem si, pretáčam sa, vracam sa späť. Alebo druhý spôsob je taký, ktorý aj budeme robiť potom už neskôr, že si budeme otáčať postoje len na začiatok, je, že budem preskakovať. Čiže stále, ak som v postoji, ja, keď chcem kopnúť predný round kick, tak si musím mierne preskočiť, kopnúť a vrátiť sa do pôvodného postoja. Dobre, ono by to vyzeralo, keby do niečoho kopnem, že kopnem, trafil som, položím nohu a druhou odkročím. Dobre, čiže hop, hop, hop. Ale keďže sa teraz budeme nechať prenášať, tak to budeme robiť preskok. Ten preskok nie je takýto, dobre, tú pambu nevymieňam, čiže ja len tými nohami idem. Čiže preskok, hop, postoj, postoj. Dobre? Takto budeme robiť ten round kick, že budeme preskakovať na tú nohu. To, ako som na začiatku hovoril, že si vymením tú nohu, to je dobré na to, aby ste sa naučili tú dráhu toho kopu a robiť to v podstate vôbec tou ľavou nohou. Veľa ľudí má s tým problém. Ale ako náhle vám už trošku ide tá noha, že vás poslúcha, viete, čo máte robiť, tak iba preskočte a už si trénujte aj ten preskok. Dobre? Čiže toto sú round kicky. V rýchlosti si vysvetlím aj low kicky. Low kick je úplne taký istý v podstate jak round kick. Jediný rozdiel je ten, že kopem teda do stehna a na tej stojnej nohe neidem na špičku, lebo idem na špičku a kopem dole, ale v podstate dokročím na vytočenú nohu a vrátim sa späť. Čiže hop, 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 späť, jo? Hop, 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 späť. A to isté z prednej. Pam, low kick a späť, low kick a späť. No a round kick, to je teda high kick, sorry, je taký istý jak round kick. S tým rozdielom, že high kick už nemusíme kopať tak, že sa extra pretáčame. High kick môžeme kopať viac takú facku a späť. To sa veľmi ťažko kope do vzduchu, až taký mobilný nie som ani ja, aby som
veľmi pekné high kicky kopal, ale na vreco sa kopú dobre, čiže je to isté buď z jednej, alebo z druhej. A to aj ja rád kopem iba také facky v podstate. Do toho netreba takú silu, keď niekoho trafíte čistý high kick, tak to nemusíte do toho dať celú tú rotáciu, ale samozrejme môžete. Čiže skúšajte, toto sú round kicky a z toho máme aj low kicky a high kicky.